Túžite opäť milovať svojho partnera a opätovať lásku svojim rodičom? Viem, niekedy sa nám to zdá nemožné, no ľudská láska v rodine sa dá oživiť. V dnešnom videu sa spolu pozrieme na návyk šťastia, vďaka ktorému môžete získať aj Božiu pomoc. Ahoj, volám sa Eva Stanová, som autorka Akadémie šťastia. Pomáham manželom a manželkám užívať si lásku vo svojej rodine, tak aby sme vďaka tejto láske spolu vytvárali láskavejší svet. A že svojho partnera ešte len hľadáte, sledujte toto video tiež. Vďaka tomuto návyku opäť získate viac lásky vo svojej rodine a taktiež porozumenie so svojimi priateľmi. Poďme sa spolu pozrieť, ako na to. Dnešná doba nepraje láske, ktorá dáva práve šťastie. Žijeme rýchlo, máme veľa možností, ako si užívať život, no nemáme čas na to podstatné. Úprimný rozhovor so svojím partnerom, alebo skôr nemáme naň odvahu. Pozrime sa spolu, čo máme na prvom mieste vo svojom živote. Je to rodina, alebo skôr investujeme svoj čas do jej lepšej budúcnosti? Namiesto s rodinou sme v práci, aby sme zabezpečili svojich blízkych. Svoj čas investujeme do tréningov, aby sme získali raz viac času na rodinu. Sme na seminároch duchovného rozvoja, ktoré nám dávajú nádej, že budeme lepší. Pomáhame rodičom nie z lásky, ale z povinnosti. A investujeme svoj čas a zarábame viac peňazí, aby sme mali lepšie a krajšie bývanie, aby sme mohli viac nakupovať a cestovať, aby sa naše deti mali lepšie. Všetko to vyzerá tak prospešne pre rodinu. Však? A ja som žila tento dokonalý obraz dnešnej doby. No to bola obrovská chyba. Prečo? Pretože sme nemali čas s partnerom na zdieľanie. No to nebol hlavný problém. Mali sme strach z bolesti, ktorá je tiež súčasťou úprimného zdieľania. Možno to poznáte. Na začiatku vzťahu sme otvorení a všetko ide vo vzťahu ako po masle. No zrazu príde prvé nedorozumenie, potom zranenie a do tretice bolesť. Najprv sme prekvapení, že si nerozumieme, no diskutujeme. Potom sa snažíme hovoriť o tom, čo cítime, no aj tak príde moment, kedy cítime bolesť. A toto je ten najdôležitejší moment vo vzťahu. Nemajte strach si bolesť precítiť. Získate tak viacej lásky vo svojom vzťahu. Pozrime sa, čo hovorí Božie slovo. V láske niet strachu a dokonalá láska vyháňa strach, lebo strach má v sebe trest a kto sa bojí, nie je dokonalý v láske. Preto otvorene hovorte so svojím partnerom o svojich pocitoch a povedzte mu, čo potrebujete. Samozrejme, počúvajte aj jeho pocity a to, čo potrebuje on, a nájdete spoločné riešenie. Ako na to? Dozviete sa vo videu, ktoré som pre vás pripravila na konci tohto videa. Neutekajte zo strachu pred bolesťou k televízii a internetu, pretože keď vo vzťahu zažívame bolesť, je také ľahké prijať predstavu ideálneho partnera, ktorú nám ukazujú romantické filmy. Však? A tak vďaka falošnej predstave z romantických filmov rastie medzi tebou a tvojim partnerom bariéra nepochopenia. Ako ju zbúrať? Napíš nám dole do komentárov, ak máš svoj postup a inšpirujme sa navzájom. Ak ešte hľadáš len ten správny návyk šťastia, tak teraz je ten správny čas. Pozrime sa spolu na to, ako na to. Úprimne oľutujte všetko, čím ste manželovi, manželke spôsobili bolesť a proste o odpustenie.
Ako na to? Najprv oľutujte všetko, čoho ste si vedomí. Pospomínajte si na všetky situácie, v ktorých ste partnerovi ublížili. Naplánujte si stretnutie. Ako na to sa dozviete vo videu, ktorého link som vám dala dole do popisu, alebo ho nájdete na konci tohto videa. Na stretnutí úprimne prejavte partnerovi svoju lútosť. Povedzte mu, že vás to mrzí. Nechceli ste takto reagovať, no niektoré jeho správanie vás zranilo a tak ste mali potrebu sa brániť. Proste ho o odpustenie. Ak sa vás bude pýtať, ktoré správanie, jednoducho mu to popíšte. Povedzte, že mu to ukážete najbližšie pri konkrétnom zdieľaní. Nechajte partnerovi priestor, aby mohol sa tiež vyjadriť. Chvíľu len tak buďte a s vďačnosťou za všetko, čo ste spolu prežili, sa na neho pozerajte. Ak by aj hneď pri prvom rozhovore nič nepovedal, vy ste urobili prvý veľký krok. Prejavili ste lútosť nie len jemu, ale i Bohu, ktorý prebýva v každom z nás. Vyzbrojte sa dávkou trpezlivosti, pretože zmena záleží od hrúbky bariéry nepochopenia, vďaka ktorej sa láska vo vašom vzťahu vytráca. Taktiež si môžete zobrať na pomoc Božiu pomoc. Ste pokrstení, či mali ste svadbu v kostole? V tom prípade využite posvedzujúcu milosť svätej spovede. Úprimne oľutujte svoje slová, myšlienky a skutky, ktorými ste spôsobili partnerovi bolesť. Začnete tak oveľa skôr vidieť svojho partnera očami lásky. Chceli by ste, no nemáte silu a neviete, ako začať? V tom prípade je potrebné ísť hlbšie. Pozrite sa na Akadémiu šťastia, vďaka ktorej začnete objavovať práve túžby svojho srdca a postupne otvárať svoje srdce láske. Link na Akadémiu šťastia nájdete dole v popise tohto videa, alebo ho môžete teraz vidieť na obrazovke. Ak zatiaľ neviete pocítiť lútosť, je to pochopiteľné. Každé neporozumenie partnera bolí. Veľmi bolí. Nenechajte sa však odradiť strachom. Aj ten váš vzťah za to stojí. I hneď konajte a vyhľadajte vzťahového poradcu v kríze. Osobne vás prevedie procesom lútosti a odpustenia s partnerom. V dnešnom videu sme sa spolu naučili nový návyk šťastia, ako získať práve šťastie vo vzťahu. Úprimne oľutujte všetko, čím ste spôsobili bolesť svojmu partnerovi či partnerke a proste o odpustenie. Začnite ešte dnes, aby ste tak premenili rastúcu krízu vo vzťahu na šťastie a lásku vo svojej rodine. A ak sa vám toto video páčilo, tak jednoducho dajte like. Poteší ma každý jeden. Ste tu prvýkrát? V tom prípade sa prihláste do Akadémie šťastia, do komunity ľudí, ktorým záleží na láske v rodine a vytvárajme tak spolu láskavejší svet. Teším sa na vás už o týždeň v stredu v najnovšom videu. Ahojte!